Teším, že tu ostal a že ten osud to nejakým spôsobom zariadil, že ostal v mojich rukách a pri mne, pretože keby vtedy opustil tú súťaž, nezvládol by to. Keď si sem prišiel, veril si, že sa to podarí? Keď som sem prišiel, som sa neveril, som myslel, že vypadne mňa čo reč. Za dva týždne pojde preč. Proste to som bol celý ja, nic som nedokončil v tom živote. Prečo si tie veci nedokončoval? Lebo som bol naustraný sám sebe. Už nie si? A už nikdy nebudeš? Nie, už nie. Konečne. Výborné číslo. Jany? Toto je ten výsledok tvoj, ktorý proste si pochopil v tej hlave. Ja som o teba naozaj pyšný. Naozaj. Ten chalán si to zaslúži, pretože to, čo so sebou, čo dokazuje a predvádza mi, poručia mi posledné 4 týždne, to je niečo úžasné. Mark, ty si sa tak pozeral na tú tabuľku, či sme nezabudli náhodou na tie percentá.